Dana Veľďáková zlimitovaná na majstrovstvá sveta aj olympijské hry. Libor Chafra je tak stále bez istoty postupu na svetový šampionát. O limit sa márne pokúšala aj Nikola Lomnická. V mužskej stovke poznáme tretieho tínedžerského majstra Slovenska v histórii. Už je krásny súboj Kršáková Bezeková. Jan Zmoraj opäť posunul svoje hranice v skoku o žrdi. Repšíkové striebro behu na 400 metrov. Hrivná Klocová i Pelikán si testovali rýchlu jazdu. V Banskej Bystrici sa v sobotu zišli najlepší slovenskí atleti na 68. domácom šampionáte. V prvý súťažný deň mohli diváci vidieť niekoľko kvalitných výkonov a dokonca i jeden splnený limit na majstrovstvá sveta a olympijské hry. Poďme však po časovej línii Banskobystrického prvého dielu tohto ročného domáceho vrcholu. Prvý titul si v behu na 110 metrov cez prekážky vybojoval Adrien Marko Drozda v osobnom rekorde 15.62. Spomedzi šiestich štartujúcich vo finále si až štyria zlepšili osobné maxima. Už je na 100 metrov cez prekážky splnila úlohu favoritky 7-bojárka Lucia Mokrášova. Členka Spartaka Dubnica zastavila stopky na 14.18. V týchto chvíľach približne polovici tráte vyrovnala Lucia Mokrášova. Obhájí svoj vlaňajší titul, ale tentoraz v čase 14.19. Zatiaľ neoficiálne proti vietor 0,9 desatina metra za sekundu, takže to už môže byť aj troška cítiť. Štartovala som jak hibernujúci medveď, ale potom aspoň ma vyhecovalo to, že je predo mňou, tak som šlapala dokonca slušne. Ale na to, že koniec sezóny pre mňa už akoby a tak a už mám povrchol, tak to nie je zlé. V mužskom kladivárskom sektore to bolo jasné. Víťaz Marcel Lomnický preukázal, že do Pekingu na svetový šampionát by mohol byť dobre pripravený. Náčinie hodil na vzdialenosť 77-20. Áno, cítil som sa dobre fyzicky a technicky, som na tom na tréningu veľmi dobre. Dneska som sa trápil s kruhom. Nebolo to veľmi zlé, ale nevedel som sa na ňoho v takej rýchlosti zvyknúť a viacero hodov, aj ten 77-20, čo som mal víťazný, nebol podľa mojich predstav. O šancu predstaviť sa v Číne bojuje stále i Libor Chafrajtak. Ten dostal kladivo na 72 metrov 58 cm. To zatiaľ na postup nestačí. Bol som taký pomalý, zle som začínal. Darilo sa mi technicky, nevedel som to dať všetko. Ani jeden pokus nevyšiel. Som napríklad tento týždeň bol tak zlý na tréningoch a neviem si to vysvetliť, dokonca som mal viac oddychu. Takže stále je to také, že púda, lebo ja stále neviem, prečo sa tak cítim, tak to ja viem, budúci rok možno. Stále mi chýbajú 2,5 metra, ono dá sa povedať, ak by mi jeden pokus vyšiel výborne, by som kričal oveľa viac samozrejme, lebo sa mi podaral technicky a verím, že by zaletel možno 1,5 metra ďalej. Vydarený, perfektný pokus, ale podaral sa mi ani jeden, tak neviem. Tretí skončil Tomáš Kružliak, ale zaujímavý osobách 65-10 si hodil iba 19-ročný Karol Končoš. V mužskom skoku o žrdi nebolo pochyb o triumfe Jana Zmoraja. Do súťaže ale vniesol zaujímavý náboj, nakoľko utvoril osobný rekord už peknej hodnoty 522. Žiaľ, 530 mu stále odoláva, i keď to bolo tesné. Som spokojný s osobákom aspoň, aj keď si myslím, že som mal naviac a aj ten 1-2 pokusy boli také lepšie. Škoda, no ešte bude nejaká šanca, Adam, a skúsim to znova. Ten osobný rekord, ktorý padol, technicky všetko tam bolo výborné, sadlo to, alebo tam boli aj nejaké možno ešte chybičky? Tak technicky to bolo tak na 80% asi. Myslím, že keby to je na 100% pokus a zvládnem tú techniku úplne tak, ako sa na tej žrdi dá, tak by to išlo vyššie, aj s rezervou. Pri tých 530 najnádnejšie vyzeral ten druhý pokus asi. Čo ty hovoríš na to a čo možno tomu chýbalo, lebo to bolo taká tesnotka? Ten druhý pokus bol najlepší určite z celej súťaže. Už akože sa mi to podarilo technicky spraviť tak na 90%, keby tak mám povedať, ale tie stojany boli na 80, keby boli o 10 cm bližšie, tak by to bolo skočené. Vo štepárskom sektore mužov dominoval Martin Benák za 76-15, druhý junior Maximilian Slezák hodil pekných 68-20. Už jen vyhrala Miroslava Vargová už úvodným pokusom za 45-33. O vrcholné číslo dňa sa postarala trojskokanka Dana Veľďáková. Jasne by vyhrala už druhým pokusom, po ktorom jej 14 metrom chýbali 2 cm. Ale vo štvrtom predviedla dokonalé predstavenie. Jej telo dostala až na 14 metrov 27 cm v sezónnom maxime. Jej tretri teda budú skákať v Pekingu, ale i na olympiáde v Brazílii. Tak kam až zaletela Dana Veľďáková v tejto
A dneska sa teší aj trenér Andrej Bojstora. Verím, že to bude tá správna motivácia, že budú aj pre cestu. Zajtra v Skopule diaľky. Tak výborný výkon európskej úrovne 14.27. Dáme, že ako vám nemusí čakať, ako dopadne v tabuľkách, ale zabezpečila si letenku do Pekingu práve teraz. A my všetci, ktorí ste tu na šťavničkách, ste toho boli svedkami. A rovnako sa rozširuje slovenská výprava na 14 osôb do Pekingu v tejto chvíli. To je výborné. Rozcvička bola veľmi rýchla, keďže sa to trošku tu motalo, ale skákalo sa mi veľmi dobre už aj z krátkeho rozbehu, takže už som čakala len to, aby sa mi bežalo aj z dlhého dobre, aby som neprešla a skočila dobrý výkon. No tréner videl od samého začiatku, že mi to ide, tak vlastne to bola lotéria s vetrom, lebo prvé dva pokusy som mala minus 0,3 vietor, potom zrazu 1,3, tak tréner vedel, že to posuneme ešte pol stopy dozadu, aby sme to proste zaistili na tej doske a oplatilo sa. Aké bolo to čakanie na to meranie? Lebo to bolo jasné, že asi to bude niečo dobré. No, videla som, že to za okolo 14.30 som to tam videla na tej čiare. No, ale čakala som. Dúfala som, že to bude aspoň za 14.11, aby som si posunula sezónne maximum a tých 14.27 potešilo veľmi. A ešte pôjdem jeden meeting v Štetine a potom sa budeme už len sústrediť na to, aby v kvalifikácii som skočila dobrý výkon a postupila do finále. V finále žije na 400 metrov sa malo stať korisťou Ivety Putalovej. Skôr sa kládla otázka, či sa dokáže priblížiť k limitu na majstrovstvá sveta. Výsledný čas 53.41 bol od toho ale ďaleko. I napriek tomu to zatiaľ u Ivety vyzerá na čínsku účasť. A pozor na ten výsledný čas 53.42 sekundy neoficiálne. Ja som toto vlastne nejak moc ani nerastala s tým, že by bol, že by som splnila limit, alebo že by dokonca rekord padol, to som asi nerátala ani. Ešte mám poslednú možnosť, v Štetine budem mať preteky, tak buď to tam padne, alebo potom sa budem už spoliehať iba na to, že či sa zmestím do 48, čo pôjde na to Pekingu. Putalová aspoň potiahla k osobným rekordom ďalšie dve pretekárky. Striebro brala skúsená Silvia Šalgovičová za 53.76 a potešil i slušný juniorský čas Danieli Ledeckej 56.01. Silné mená sa zišli v mužskej 400-ke. Favorizovanému Denisovi Danáčovi mali robiť konkurenciu Lukáš Privalinec, Tomáš Timoránsky či špecialista na 800 metrov už istý účastník majstrovstie sveta Jozef Repčík. Táto konkurencia donútila Danáča k jeho vrcholnému výkonu. Vyhral v osobnom rekorde 47.55 s málo vydaným reakčným časom 0.113. Po dobehu bol natoľko vyčerpaný, že rozhovor poskytol až 30 minút po súťaži. Ja som mal piatu dráhu, už po nejakých 120 metroch som tých ostatných predo mnou zlikvidoval. Cítil som, že za mnou dýchčia na finiši, ale tak dal som všetko do toho, aby ma nepredbehli a našťastie sa mi to podarilo. Hovoríš na svoj osobák a čím bol aj spôsobený? Tak tomu celkom nerozumiem, lebo tá forma nebola taká, jak v júni, keď som si zabehol tých 47-58, teraz o 300 osobák, no prekvapilo ma to dosť a som maximálne spokojný. Čo ťa ale k tomu asi dotlačilo, že vlastne si takýto výkon podal? Stále ešte nad tým rozmýšľaš, ešte to nemáš zanalyzované naozaj, že čo to mohlo spôsobiť? Tak, majstrovstvá Slovenska, bol som motivovaný, aby ma nikto nepredbehol. Jožo Repčík, 800-kár, limitár na Rio, je pekný skalp si myslím a to ma potešilo. Hoci to není to jeho dotbongová disciplína, ale poteší to. Sledujeme na súboj medzi 4. a 5. dráhou. Šáková, zatiaľ to vyzerá pre Kršákovú na budúcej pozícii. Bezeková v tomto chvíli na čas snaží stiahnuť po rejtike. Kršáková prvá, Bezeková druhá a tretia možno Šibová. 19.68 sekundy, neobjavovaný čas výťazky.
Diváci sa určite tešili i na šprinterské súťaže. V ženskej stovke sa o titul mali pobiť dve naše elitné reprezentantky. Lenka Kršánková mala o viac ako 200 rýchlejší reakčný čas a dostala sa už v úvode do výhody pred Alexandrou Bezekovou. Náskok tá zužitkovala až do cieľa, kde prišla o 300 skôr s podporou vetra plus 2,0 v čase 11:67. Sme dobré kamarátky, ale samozrejme na tie drahé sa nekamarátime. Ale by som povedala, že myslím, že 5 minút pred štartom to bolo také, že kto z koho, alebo každý sa sústredil na seba, ale ono viac menej, ja som hovorila, že keď zabehnem dobrý čas, tak budem spokojná. Kde sa asi rozhodlo, že si proti Saše vyhrala? No ja si myslím, že až cieli, lebo myslím, že sme išli vyrovnanie a 200 nie sú veľa od seba, takže ono to bolo úplne tesné. No ako pekný súboj, vlastne vy ste boli dve najvážnejšie favoritky, tam asi o nič iné nešlo. Čo sa stalo možno, že ten titul si nevyhrala? Tak mne tak troška nevyšiel začiatok. No a keďže je tá stovka príliš krátka trať, tak už to bolo problémom dobehnúť. Lenka mi ušla hneď na začiatku a potom som vlastne ku koncu sťahovala ten náskok, no a ako hovorím, tá stovka je príliš krátka. Žiaľ, vietor sa nám opäť otočil a fúkal proti 1,1 metra za sekundu. Ale aj tak poznáme odpoveď, najrýchlejší Slovák roku 2015, celkom zaslúženie. Tomáš Benko, Slavia SC Bratislava. Škoda, že muži mali počas finále opačný vietor, minus 1,1. V krásnom súboji skúsenosti s mladosťou sa nakoniec viac radoval tínežer Jan Volko, no po dobehu do cieľa bol najprv označený i komentátormi za víťaza Tomáš Benko. Bolo to tak tesné, že o všetko musela rozhodnúť cieľová kamera. A tá odhalila 400-tinový náskok Jana Volka, jeho čas bol 10:64. Tomáš mi povedal, že som vyhral ja, ale tak nechcel som predbiehať, bol som taký, že tak buď druhý alebo prvý, však to stále není zle. Ale potom som sa veľmi potešil. Naozaj. Kde sa o tom asi všetkom rozhodlo? Až úplne na konci, ale tak musel som dobiehať zase, lebo neviem, asi Tomáš mal rýchlejšiu tú prvú 50-ku a musel som doťahovať dosť. Veľká radosť, titul majte. Jasné. Veľmi spokojný som, veľmi rád. Aj na ten vietor, však ten bol minus 1,0, to je dosť silný na taký čas. Srdce sa tak aj dneska necítil, bol som dosť nervózny, či sa možno aj to podpísalo. Že nikdy som nešiel z pozície favorita na takýchto pretekoch, takže možno to mi trošku zväzovalo ruky a práve preto chýbalo tých pár stotín. Ja chcem Jančimu pogratulovať, bežal dnes skvele, vyhral dnes lepší. Máme ešte pred sebou niekoľko súbojov, takže mu to by mohol opäť vrátiť. V mužskom trojskoku bol najlepší Daniel Turčány, dostal sa na vzdialenosť 14:32, čo bol jeho osobný rekord. Zatiaľ sa behu žien až 1500 metrov v peknom svetle predstavila Lucia Hrivná-Klocová. Už od úvodu sa od súperiek odpútala, išla si vlastné preteky a na posledných 300 metrov výrazne zrýchlila. Pravdepodobne príprava na podobnú situáciu v Číne. Dá sa na to rozhodne pozerať, aj takticky. Nádherný beh, nádherné zrýchlenie Lucie Klocovej. A získala titul majsterky Slovenska na 1500 metrov v čase na úrovni 4:26:18. My sme to poňali tak dva v jednom, jednak ten 300-metrový finish v závere si trošku vyskúšať, tým, že tá 1500 je trošku náročnejšia, či už sa ide voľne alebo svižne, ale štart cieľ je to predsa náročnejšie, čiže po tých troch voľných kolách vyšprintovať je trošku zložitejšie, aby tie nohy prepli. No a potom aj v tom, že je to vlastne dvojštart, lebo zajtra idem 800 a je to dobrý tréning k Pekingu, tým, že tam sú rozbehy semifinále za sebou alebo semifinále, finále, takže väčšinou v sezóne si nemám čas alebo nie je priestor si vyskúšať takto dva štarty po sebe a tým, že táto sezóna je taká na tie štarty u mňa taká chudobnejšia, by som povedala, lebo tie zdravotné problémy raz sú hore, raz dole, takže je to také komplikovanejšie, tak toto mi odpadlo, že som spojila príjemné s užitočným a dva v jednom. U mužov si niečo podobné vyskúšal i Jozef Pelikán. Prvých 800 metrov sa nechal potiahnuť vodičom Petrom Halásom a do posledného okruhu sa poriadne oprel. Bol z toho nakoniec pomerne zaujímavý čas 3:47:54. 3:42, už to nestihne. A ja aspoň to mám 6 dní.
A bojo druhé miesto za pokorný stačí skončil na štvrtej pozícii. Som hlavne chcel ešte bežať nejaký výkon. Som videl, že na tých majstrovstvách Slovenska tí súperi až tak kvalitní nie sú a keď už trénujem, tak chcem aspoň niečo bežať a so svojím tréningovým kolegom som sa dohodol, že mi skúsi odtiaľnúť aspoň 800 metrov a uvidím, pokiaľ potom to tempo udržím. Proste posledných 100 metrov som už odišiel, ale stalo ma to dneska fakt, že veľa síl, už to sú tretie preteky v prebehu jedného týždňa, takže to cítim. A s tým časom teda nakoniec je spokojnosť, alebo si chcel niečo lepšie ešte? Tak je to môj druhý najlepší výkon sezóny, relatívne sám, takže som celkom spokojný. Keby som ešte s niekým možno, že mal kontakt na posledných 200 metrov, tak by to mohlo byť niečo lepšie, ale na ten priebeh pretekov som rád, že to bolo aspoň takto. Medzitým skok o žrdi vyhrala Soňa Krajňáková výkonom 340 cm. Neskôr sa spoločne s druhou Anou Máriou Hrvolovou neúspešne pokúšala prekonať i 350. Veľkú pozornosť pútalo i ženské kladivo. Žiaľ, Nikola Lomnická sa ani nepriblížila k limitu na majstrovstvá sveta a keďže už viac ako 32 kladivárok sveta prehodilo limit, je šanca aj minimálna. Má na to už len jediný ďalší štart. Tu totiž hodila iba 63,56, skončila tretia a bola veľmi smutná. Oveľa spokojnejšia bola prekvapujúca strieborná Veronika Kaňuchová. Kladivo poslala posledným hodom až na 65,77. Ja som sa spokojná, pretože toto je môj osobák. Aj keď tie prvé 3-4 pokusy neboli po mnohých prestal, lebo od prvého som bola taká nervózna. Aj keď rozsvička bola strašne taká voľnená, bola veľmi dobrá, ale ja som spokojná. Aj prekvapená z toho, ako to pekne lietalo? Nie som prekvapená, možno to vyznie tak na myslenie, ale nie som prekvapená, lebo každý tréning dokážem hodiť viac ako 65,5, čiže toto je moje také stabilné hody tých 65 metrov, takže nie som prekvapená, len som si potvrdila to, na čo mám a ja som spokojná. Samozrejme, sťažovať by sa nemusela ani víťazka. Martina Hrašnová je však hrdá na iné svoje výkony ako banskobystrických 68-28. Tak asi ten titul je pozitívnom. Ako som sa veľmi trápila až príliš, no nečakala som, že to bude až také zlé, ale je fakt, že tá forma dosť poklesla. Nie je to také ideálne, ako som si myslela z tej jary, ale dnes to bolo až výnimočné, takže verím tomu, že do majstrovstiev sveta to pôjde hore a až takéto zlé to nebude. Ženský steeplechase vyhrala Katarína Pokorná za 11.00.50 v osobnom maxime. U mužov jasne dominoval Michal Talán za 9.19.09, čím si tiež vylepšil svoj osobný rekord. Odštartovanie 14 metrov Zubnica, Nitra Ačko, Dubla Banská Bystrica a Nitra Bčko. Pozrite sa, veľmi rýchly úvod Šipovej. Záverečná atraktívna štafeta na 4x100 metrov sa už jen stala korisťou VŠC Dukla Banská Bystrica. Vôbec poprvý raz v histórii sa z takéhoto domáceho titulu môže tešiť štafeta Dukly. Postaralo sa o to kvarteto Šibová, Kuštárova, Daru a Dana Veľďáková. Ich čas má hodnotu 47,88. U mužov, kde bola práve štafeta Dukly diskvalifikovaná, sa z triumfu radovali pretekári z AC Stavbár Nitra v zložení Smutný, Schnedgen, Danáč, Volko. Stopky v cieli zastavili na hodnote 42,81. Majstrovstvá Slovenska už v úvodný deň teda ponúkli hodnotné preteky. Všetko však pokračuje v nedeľu, opäť od 14.00. Yeah.
A ešte raz veľký potlesk pre najlepšie tri kolečko kandidátky na tomto slovenskom šampionáte na rok 2015.